Všetkým vám prajem pekný deň a dnes vám chcem ukázať, ako tento 3D výrez si viete skompletizovať. Keď vám príde objednávka, tak v tej objednávke nájdete takéto kusy. Čiže toto je spodná časť, čiže tu si položím, táto je vrchná časť a táto spodná časť je vlastne takto označená takým mesiačikom a na ten mesiačik sa lepia takéto 3 kúsky, ktoré tam nájdete. Čiže tieto 3 kúsky si lepidlom, takéto si môžete objednať u nás v diaľničke, je vynikajúce na drevo. Aplikujem si tu samozrejme lepidlo, 1, 2, 3 časť, pekne si to poskladám. Takto si to viete položiť na stôl, necháte to zaschnúť. Ja už tu takúto zaschnutú a pripravenú časť mám. A teraz túto časť vezmem, aplikujem si tu na túto časť, kde je to zvýraznené, tak na túto časť nalepím. Už skompletizované. Teraz tam budete mať ešte takéto malé kusky. Tie si takisto zlepíte. Buď tam budete mať 3 alebo 4, záleží vlastne od priemeru, ktorý si objednáte. Takže tieto 3 kúsky rovnako lepidlom si pekne zlepíte. Vznikne vám takýto kúsok, ale tento kúsok si prilepíte na túto vrchnú časť, čiže pekne ju otočíte a tu na ten stred, na tú vrchnú časť si pekne prilepíte. Takže na spodnú časť toho 3D obrázku ide ten mesiačik, tu je pekne aj zvýraznené, čiže nalepíte tu. Tieto časti idú na túto vrchnú časť a potom, keď to budete mať prilepené, tak si to otočíte a táto spodná hrana na tej vrchnej časti toho 3D ide presne na túto spodnú časť. Tu si to nalepíte. Čiže najprv lepím trojholníček, potom prilepím tú vrchnú časť, ktorá mi pekne rysuje. Čiže keď prejdete takto palcom, tak musí vám to pekne vlastne rysovať túto časť dookola. Samozrejme, túto vrchnú časť budem mať nalepenú, takže keď si to takto chytíte do ruky, tak musí vám tá vrchná časť vlastne licovať ten mesiačik, ktorý je dole. No a ja tu už mám vlastne nalepené a ukážem vám. Táto spodná časť pekne licuje ten mesiačik. Tu vám ten okraj ostáva. No a na vrchnej časti v podstate potom vznikne takýto 3D obrázok. Tento 3D drevený výrez si môžete buď takto rovno zavesiť na mašľu a ozdobiť, alebo si k nej doobjednáte v našej diaľničke polystyrenovú guľu, vyrobíte si takúto guľu a ešte dovnútra si môžete vložiť svetielka a vznikne vám takáto vianočná ozdoba. Verím, že vám tento návod pomôže a že si túto 3D vianočnú guľu veľmi jednoducho zlepíte a pripravíte, ale pokiaľ by ste potrebovali poradiť, tak sme tu pre vás. Môžete nám kľudne napísať alebo zavolať. Všetkých vás srdečne pozdravujem a ešte raz prajem krásny deň.